Pri party kartovej hre Nuclear War pre 2 až 8 hráčov sa ocitete v napätej situácii možnej nukleárnej vojny. Ako jedna z krajín musíte chrániť svojich obyvateľov, no strieľať odvetné ako aj preventívne hlavice po ostatných, keď príde čas. Hru odporúčam v akomkoľvek množstve, osvedčilo sa číslo 6, ako aj herný čas okolo hodinky. Hra je naozaj pre jednoduché pravidlá, zaujímavú tému a mechaniku skoro pre každého.